Tu si pozrieme, že čo vlastne umožnilo, aby tu boli také finančné diery. To bol úmyselne takto nastavený systém slovenského zdravotníctva, aby bolo možné takýmto spôsobom tunelovať až 5 miliárd ročne. Čiže tuto je to tzv. Zajacová reforma. Zajac bol reformátor, ktorý reformoval zdravotný systém tak, aby z neho finančníci, obchodníci mohli dostať čo najviac. A teda aj dostávajú, ako sme videli. Čiže je to systém, ktorý je absolútny paradox, je to úplná nemám slovo, ako by som to teraz spomenoval, a je to vlastne infraštruktúra biznisu s chorobami. Čiže minister Zajac, ex-minister Zajac na Slovensku zrealizoval vybudoval infraštruktúru biznisu s chorobami. No a ako to funguje? Čiže najdôležitejší sú tí občania, to sme my, ktorí platíme 100% daň, lebo vlastne dnešné zdravotné odvody a to, čo ide do zdravotníctva, to je všetko iba 100% daň. A toto je také čudné, že voláme to nie daňový úrad, ale zdravotná poisťovňa. A máme tu ako keby jednu štátnu a potom tu máme dokonca 2 súkromné daňové úrady, čo je až také úsmevné. Čiže v slovenskom zdravotnom systéme ako keby dnes neexistuje ani jedna zdravotná poisťovňa. Máme tu len 3 daňové úrady, ktoré vyberajú od občanov daň. No a potom vlastne táto daň ako keby vytvára tie verejné štátne zdroje. No len problém je, že časť tých štátnych verejných zdrojov je súkromná. To znamená, že zo zákona občania plnia na Slovensku s daňou vrecko ako keby súkromníkov. Takže vlastne občania platia ako keby do daňových úradov, ktoré sa nazývajú poisťovne, daň a z toho potom funguje to zdravotníctvo. No a ten ešte obrovský paradox, že my tu vlastne dneska nemáme ani jednu zdravotnú poisťovňu, ani jednu súkromnú zdravotnú poisťovňu, že ten Zajac, kde nechal rozum, aké mal on vlastne úmysly, keď robil tú reformu, keď vlastne tu je to zablokované, že je akože vznik súkromných zdravotných poisťovní, ktoré by podnikali na trhu zdravotného poistenia, je zablokovaný. Tu je zablokované nejaké to pripoistenie. Jednoducho Zajac, je teraz otázka, či to bol pravičiar, alebo či to bol lavičiar, že či vôbec má zmysel rozdelenie na pravicu, lavicu, keď vlastne tu vidíme na tomto, že buď sa to deje v prospech občanov, alebo sa to deje v ich neprospech. A rozdelenie na pravicu a lavicu nemá žiadny význam, pretože či tu máme Zajaca, ktorý ako pravičiar zablokoval súkromné podnikanie v poistení, no tak tu máme zasa lavičiara, pána Fica, ktorý zasa robí všetko preto, aby sa občania mali každý deň horšie a horšie a využíva infraštruktúru biznisu s chorobami, ktorú vybudoval pán Zajac. Čiže oni nie, že sú pravica, lavica a tí ostatní politici pravica, lavica. To sú vlastne jedna skupina, ktorá reprezentuje záujmy jednoducho finančníkov, obchodníkov a nemá s občanmi nič spoločné.